Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Ak niekto má jedného uzdravujúceho anjela, ktorý s ním ide všade, kam ten človek ide, tak si myslím, že to už je úžasné. Ale môj host má 7 uzdravujúcich anjelov. Povedzte mi, ako s vami pôsobia títo uzdravujúci anjeli? Slúžila som na jednej uzdravujúcej konferencii, ktorá bola na Floride, a počas prestávky medzi jednotlivými seminármi vybehol za mnou jeden z pastorov a povedal: Becky, viete, že máte anjela, ktorý vás nasleduje všade, kam idete? Áno, viem o tom, lebo ľudia ho vidia. Odpovedal: áno, ale v skutočnosti máte 7 a tí 6 nasledujú toho jedného. Viete, čo ten jeden anjel robí? Ja na to: povedzte mi, čo ten môj anjel robí. Ten anjel má malú knihu a číta z tejto knihy do vášho ucha. A potom, ako vám prečíta to, čo má zapísané v tej knihe, tak vy zopakujete to, čo povedal. A viete, čo robí, keď na chvíľu zastanete? No, povedzte mi, to som zvedavá. Odpovedal: listuje v tej svojej knihe a keď nájde to, čo chce, aby ste hovorili, tak vám to nahlas prečíta. A vy potom zopakujete, čo povedal. Sid, pre mňa je toto veľmi prorocké a verím, že takto fungujú prorocké veci. Lebo všetko, čo robíme, keď slúžime proroctvami, je to, že podriadujeme svoje hlasy Bohu a hovoríme to, čo chce Duch Svätý, aby sme povedali. Zaujímalo by ma toto. Ako je to? Počujete jeho hlas a hovoríte to, čo vám povedal? Alebo to hovoríte preto, že to vychádza z vášho vnútra? Ako to funguje? Funguje to tak aj tak. Zvyčajne to vychádza zvnútra. Pred mnohými rokmi som podriadila svoj hlas Duchu Svätému. A tak sa deje to, že len otvorím svoje ústa a on začne cezo mňa hovoriť. Ale niekedy doslova počujem, ako mi šepká do ucha. Zavolá moje meno a ja ho počujem. Dokonca na uchu cítim jeho dých, ako ku mne hovorí. A potom vyslovujem to, čo mi hovorí. Porozprávajte mi teraz o tom mítingu, kde ste mali 100 ľudí chorých na artritídu. Hovorila som o zachraňujúcej moci Ježišovej krvi. Myslím si, že to bolo niekde v Pensylvánii. A nastal čas, aby som dopredu povolala chorých ľudí. Vtedy som začula hlas Ducha Svätého, ako mi povedal: povolaj ľudí s artritídou, povedz, aby prišli dopredu. A tak som to urobila. Povedala som: každý, kto trpí na artritídu, nech príde sem dopredu, budeme slúžiť najprv vám. A hovorím to úplne vážne, vyše 100 ľudí vstalo a išlo dopredu. Bolo ich tak veľa, že aby som ušetrila čas, tak som im povedala, nech sa pochytajú za ruky a uvoľnila som na nich uzdravujúcu moc ducha. Povedala som: v mene Ježiš odmietam ducha artritídy a uvoľňujem uzdravujúcu moc Ducha Svätého do vašich klbov. Prikazujem bolesti a opuchom, zmiznite. A ľuďom som povedala: uveďte vieru do činnosti, robte to, čo ste nemohli. Začali to robiť a takmer každý z nich bol okamžite uzdravený. Porozprávajte mi o... Počúvajte, o mozgovom nádore, ktorý sa roztopil. To je tak úžasné svedectvo. V Európe poznám jednu ženu a tá mi poslala takýto e-mail. Becky, v poslednej dobe som sa cítila veľmi zle, musela som ísť za lekárom, lebo som mávala mdloby. Lekári urobili nejaké testy a zistili, že má mozgový nádor.
Povedal jej, že ju musia operovať tak skoro, ako to len bude možné. Keď prišla domov, napísala mi v e-maili. Becky, prosím, budeš sa so mnou modliť? Odpovedala som, áno, budem a spojím svoju vieru s tvojou. Ale chcem, aby si v Ježišovom mene začala toto prorokovať nad svojim telom. Budeš stále hovoriť toto, v mene Ježiš, odmietam ducha smrti, v mene Ježiš, odmietam tento nádor, a preklínam ho až k jeho koreňu. Prikazujem mu, aby sa vyparil a úplne zmizol z môjho tela. V mene Ježiš. Potom som jej povedala, toto dookola opakuj. Neustále to hovor dookola a dookola. Stále to prorokuj svojmu telu. Na druhý deň mala ísť za lekármi, aby urobili ďalší test. Počkajte, pripomeňme si to, čo bolo kľúčové. Povedali ste jej hovor ku svojmu telu? Vysvetlite to. Podľa Božieho slova, príslovia 18:21, v každom slove, ktoré hovoríme, máme moc života a smrti. Niekedy musíte hovoriť do niečoho život, ale keď sa to týka satana a jeho hnusných skutkov, ako sú choroby, tak k určitým veciam, ako sú napríklad nádory, musíme hovoriť smrť. Ale musíme to hovoriť nahlas, lebo sa nestane to, čo si len myslíte, stane sa to, čo nahlas hovoríte. Dobre, vráťme sa teraz k tej žene s nádorom. Nasledujúci deň išla tá žena do nemocnice, ale celý ten deň predtým hovorila tieto slová. Prorokovala nad svojim vlastným telom. Keď prišla do nemocnice, urobili jej tie testy. Keď ich vyhodnocovali, tak tam bol celý lekársky tím, ktorý ju mal v najbližších dňoch operovať. Keď si prezreli výsledky testov, tak všetci boli dosť zmetení. Až tak, že sa začali navzájom hádať, lebo nikdy nevideli nič podobné. Počas noci sa ten mozgový nádor doslova roztopil na tekutinu, takže nebola treba žiadna operácia. Nevedeli, čo robiť, tak jej dali antibiotika a poslali ju domov. Ale ako si tí lekári vysvetlili, že nádor sa roztopil? To neviem, viem len to, že tam bola medzi nimi dosť veľká hádka a tak ju zavolali nasledujúci deň a povedali jej, chceme mať istotu, tak urobíme ďalšie vyšetrenia, ale tie ukázali, že nádor je naozaj preč. Každé ďalšie vyšetrenie bolo mocnejším a mocnejším svedectvom o jej nadprirodzenom uzdravení. Vy tvrdíte, že tá najmocnejšia vec je hovorenie Božieho slova. Prečo je Božie slovo tak mocné? Lebo je pravdou. Božie slovo je tá najvyššia pravda. Je mocnejšie ako našich 5 zmyslov, ako náš zdravý rozum, je mocnejšie ako naše pocity, je mocnejšie než akékoľvek okolnosti, ktorým čelíme. A tak, keď hovoríme Božie slovo do nejakej situácie, tak hovoríme jeho život. A ten premení tú situáciu na zázrak. Dobre, keď sa vrátime, sleduje nás mnoho ľudí, pri obrazovke aj tu v štúdiu, ktorí dostali od lekárov veľmi zlé správy. Chceme zistiť, čo by ako prvé mali začať takíto ľudia robiť. Čo vtedy robiť? Lahnúť si na bok a povedať si, nuž, lekári to povedali, tak to musí byť pravda. Ale možno, že existuje vyššia pravda. Takže prídete za lekárom a on vám povie niečo, čo ste nechceli počuť. Povedal vám v podstate rozsudok smrti. Becky Dvorak, čo by ste poradili takýmto ľuďom? Povedala by som toto, nedajte nepriateľovi vo svojom živote posledné slovo. Musíte prevziať autoritu nad touto negatívnou správou. Ale neznamená to, že máte byť drzí voči lekárovi. Veď ste ho vyhľadali kvôli tomu, aby vám poradil, čo robiť. Ale ak vám lekári povedia, že už neexistuje žiadna nádej a že zomriete, tak vy máte tu na tejto zemi právo a verím, že máte aj zodpovednosť v nadprirodzenej oblasti, aby ste použili svoju autoritu v Ježišovi a povedali, nie, ja sa nechystám zomrieť v mene Ježiš. Porozprávajte nám o konkrétnom príklade tohoto, o chlapcovi, ktorému dali 2 týždne života. Mal 2 vážne zdravotné problémy. Mal AIDS a tuberkulózu.
Prišiel k nám chlapec, ktorý mohol mať tak 10-11 rokov. Prišiel do nášho detského domova v Guatemale. Založili detský domov v Guatemale. Pokračujte. Takže ten chlapec prišiel k nám a úroveň vírusu HIV v jeho krvi bola 2,5-krát vyššia, než taká, aká je bežná pri poslednom štádiu tejto choroby. Bolo to naozaj hrozné. Čakala ho už len smrť? Áno. A jedna z pridružených chorôb, ktorá zaútočí na pacientov v takomto stave, je tuberkulóza. A to sa stalo aj jemu. Mal tuberkulózu plúc, vykašľiaval krv a bolo to veľmi nákazlivé. Takže sme ho prijali a bolo to v jeden podvečer. Veľmi dobre si na to pamätám. Pamätám si, ako som ho držala. Jedna otázka, mali ste možnosť neprijať ho? Áno. A nebali ste sa vtedy trocha? Nie. Silná žena. Poďte, pokračujte. Pamätám si, ako som ho držala v náručí a modlila som sa v Duchu Svetom. Modlila som sa v jazykoch, odmietala som ducha smrti, ktorý bol v ňom, a takisto aj HIV, AIDS, tuberkulózu a všetko to, čo zaútočilo na jeho telo. Ten chlapec bol veľmi vystrašený, nevedel, kam ide, povedali mu, že zomrie, a teraz bol u nás, vôbec netušil, kto sme, a ja som mu hovorila, neboj sa, budeš v poriadku. Ježiš ťa miluje, budeš v poriadku, neboj sa. Nasledujúce ráno sme ho vzali do nemocnice a začala som na oddelení svedčiť lekárom aj sestričkám, lebo chceli vedieť, kto som a aký je môj vzťah k tomu chlapcovi. Vysvetlila som to a povedala som im. Viete, ja verím v uzdravenie. Videla som po celom svete, ako boli ľudia zázračne uzdravení. U tohto chlapca to bude úplne rovnaké. Vôbec sa tohto nebojím. Nezomrie, ale bude uzdravený. Ej, ale sa zatvárili. No, určite. A ozval sa jeden lekár, ktorý zjavne nebol veriaci a vôbec sa mu nepáčila reč viery, ktorou som hovorila. Poslal ma von, lebo chlapcovi chceli odobrať vzorku z plúc. A keď vyšiel z tej miestnosti von, začal naozaj skúšať moju vieru. Potom, čo odobral vzorku a vyšiel von, v ruke držal malú flaštičku so vzorkou, pozeral na mňa a povedal, tuberkulóza. Toto je klasická tuberkulóza. A ukázal mi tekutinu z jeho plúc. Celá bola plná drobných čiernych bodiek ako korenie. Povedala som, v mene Ježiš, on ju nemá. Naštvalo ho to a povedal, tuberkulóza, klasická. Ja na to, v mene Ježiš, on ju nemá. Otočil sa a vychádzajúc z izby na mňa hlasno zakričal, tuberkulóza. Odpovedala som, nie, nemá ju, v mene Ježiš. O pár dní nám zavolali, aké sú výsledky testov. On sám nám nezavolal, ale prikázal inému človeku, aby to urobil. V chlapcovom tele nebola ani len stopa po tuberkulóze. A dokonca nenašli u neho ani stopy po víre HIV. Bolo to takto zázračné. Čo ak by ste mali dieťa, ktoré je označené ako autistické. Becky nám tvrdí, že mala dieťa, ktoré bolo označené ako autistické, ale ona odmietla toto označenie. Becky, povedzte nám o tom. Jeden z našich adoptovaných synov, Andrés, sa k nám dostal, keď mal 6,5 týždňa. Mal mnoho problémov. A ako sme zistili, jedným z nich bol autizmus. Mal klasické symptómy tejto choroby, nedokázal vám hľadieť do očí, krútil sa dookola, všetko v jeho živote sa muselo točiť, bol klasický prípad. Mal 4-5 hodinové záchvaty hnevu a to ma privádzalo do slz. Bola to pre mňa tak ťažká situácia. Veľmi mi ho bolo ľúto, lebo prirodzene som ho nijako nedokázala utíšiť. A pamätám si, ako Andrés mal zrovna jeden z takýchto záchvatov, ktoré trvali hodiny a hodiny. A ja som si popri tom musela plniť svoje bežné denné povinnosti, ako sa to len dalo. Pamätám si, ako som prebalovala jedno z detí a doslova som počula, ako mi Duch Svätý hovorí. Prevez mi autoritu nad tým autistickým duchom. Teraz. Keď som to počula, prestala som s tým, čo robím a povedala som si, to je všetko?
A tak som sa k nemu otočila, ukázala som tým smerom, kde bol a povedala som, v mene Ježiš, teraz odmietam toho autistického ducha v tebe a prikazujem mu, aby odišiel z teba teraz v mene Ježiš. Záchvat okamžite prestal a už nikdy, nikdy neprejavil žiadne známky autizmu. Nikdy viac. Pre mňa je úžasné to, čo sa deje, keď vyučujete ľudí a tí ľudia potom robia to, čo ste ich naučili. Napríklad, porozprávajte nám o človeku, ktorý mal rakovinu v 4. štádiu. To je krásny príbeh, lebo niekedy si ľudia myslia, že len niekto, kto je v uzdravujúcej službe, môže uzdravovať. Ale to nie je pravda. Boh chce, aby každý z nás z Božieho ľudu uzdravoval. Nech už ideme kamkoľvek. Veď je to aj časťou veľkého poverenia z Marka 16. Veriaci budú klásť ruky na chorých a tí sa zotavia. Raz som bola mentorkou jednej mladej žene, ktorá bola z Virginie, čítala moje knihy, počúvala moje audiokazety, chodievala na naše uzdravujúce semináre a raz mi poslala takýto e-mail. Becky, písal mi priateľ môjho priateľa, ktorému práve povedali, že má rakovinu v 4. štádiu. Má ju v plúcach, nedali mu žiadnu nádej, vraj skoro zomrie. Čo mám robiť? Odpísala som jej, musíš urobiť takéto niečo. A povedala som jej to, čo vždy hovorívam ľuďom, aby robili. Poprvé, prorockým hlasom tvojich úst musíš odmietnúť ducha smrti. Odmietni toho ducha, ktorý je za rakovinou a preklaj tie rakovinové nádory v mene Ježiš. Prikážim, aby odišli z jeho tela a vyhlás, že je uzdravený a kompletný vykupiteľskou mocou Ježišovej krvi. Tá mladá žena to urobila. Nasledujúci týždeň ten muž išiel opäť na vyšetrenie a všetka rakovina bola z neho preč. Becky má toho tak veľa nadprirodzeného, o čom nám môže rozprávať. Preto sme sa rozhodli, že dnešné vysielanie trocha predlžíme, aby ste z toho aj vy získali čo najviac. Môžete si to pozrieť aj na našej webovej stránke. Keď sa o chvíľu vrátime, Becky nám porozpráva o najväčšom zjavení, ktoré dostala o tom, ako vy môžete zažívať zázraky a poviem vám, že väčšina z vás ste takéto niečo ešte nepočuli. A potom sa Becky za vás pomodlí. Hneď sme späť. Nezabudnite, že keď skončí tento program, môžete sa pripojiť na našu webovú stránku, aby ste si tam pozreli mocnú, rozšírenú verziu tohto programu. Becky, máte tak silné zjavenie o tom, čo sa dialo, keď Ježiša bičovali. Videli ste o tom nejaké videnie, alebo ako ste to prijali? Slúžila som Božím slovom o spasiteľnej moci Ježišovej krvi, venovala som sa práve téme bičovania podľa Izaiáša 53, verše 5 a 6 a počas toho, ako som to vyučovala, mala som videnie a počula som, ako Boh ku mne prehovoril. Dal mi otázku. Čítala si niekedy v Biblii, že by bol Ježiš chorý? Sid, čítali sme niekedy, že bol chorý? Nie. Boh mi povedal, bolo to preto, lebo Ježiš bol na zemi výnimočným mužom viery. Vždy, keď sa ho nejaká choroba alebo nemoc pokúsili napadnúť, jednal s nimi vo viere. Nedovolil im vstúpiť do jeho tela, lebo vedel, že v jeho slovách bola moc života a smrti. Takže, keď Ježiša vtedy začali bičovať, tak Boh mi tam niečo ukázal. Povedal mi, že choroba nemohla vojsť do jeho tela, lebo bol mužom tak výnimočnej viery. Takže tie prvé údery bičom boli na to, aby porušili, rozbili jeho ľudské telo, aby bolo chorobám a nemociam umožnené vstúpiť do jeho tela. Boh mi dokonca povedal, že Ježiš bol marinovaný, namočený do našich chorôb a nemocí. Ale jediný spôsob, ako sa to mohlo stať, aby to mohlo začať, bolo to, že svojimi slovami on sám na to udelil povolenie, keď v Getsemanskej záhrade povedal, Oče, nech sa deje nie moja, ale tvoja vôľa.
Boli to naše choroby a nemoci, ktoré vstúpili do jeho tela, aby my sme mohli byť od nich úplne oslobodení. Takže už viac nemusíme niesť choroby a nemoci. Na základe toho bičovania sme do našich slov prijali moc života a smrti nad každou chorobou, aby sme im povedali, nie v mojom tele, v mene Ježiš. Becky, teraz sa pomodlite modlitbu uzdravenia za všetkých, ktorí nás sledujú. Teraz v mene Ježiš odmietam ducha smrti nad vašimi telami a uvoľňujem ducha života, aby do nich vstúpil v mene Ježiš. Hovorím k mužovi, ktorý má rakovinu pankreasu. V mene Ježiš odmietam túto rakovinu a prikazujem, aby z toho pankreasu odišla v mene Ježiš. A váš pankreas je novo vytvorený a funguje normálne v Ježišovom mene. Sleduje nás žena, ktorá práve teraz rozmýšľa nad samovraždou, lebo jej manžel je jej neverný. V mene Ježiš vám hovorím, Božie slovo hovorí, zvol si život. Vždy si zvol život. Odmietam ducha samovraždy, ktorý je teraz nad vami, v mene Ježiš. A uvoľňujem služobných anielov Ducha Svätého, aby vás teraz obklopili. V mene Ježiš. Amen. Povedzte, prečo máte tak veľa viery? Sid, začalo to veľmi, veľmi dávno. Vtedy som sa vydala na cestu, kde som viac a viac hľadala Boha a jeho cesty. Túžila som prirodzene kráčať v nadprirodzene, lebo v Božom slove som sa dočítala, že Boží ľudia to nerobili len tak príležitostne, ale mali životný štýl uzdravovaní a zázrakov. A tak som sa začala veľa modliť a postiť. Hľadala som Boha a to, ako to mám vlastne robiť. Veľa som čítala Božie slovo a Boh ma naučil poprvé, aká je moja identita, kto som v Kristovi. A keď raz pochopíte, kým ste v Kristovi, tak odrazu tá autorita, o ktorej nám vždy hovorili, musíš len uplatňovať autoritu, ktorú máš, ale je veľmi ťažké uplatňovať túto autoritu, ak naozaj neviete, kým ste v Kristovi. Ale keď raz porozumiete svojej identite, tak táto autorita sa prirodzene, nadprirodzene objaví. A potom dokážete prevziať autoritu nad Satanom a všetkými jeho zlými dielami, vrátane chorôb a nemocí. Becky má aj iného syna, Markosa, ktorý má vytvorené nové časti tela. Čo sa stalo Markosovi? Dostali sme ho ako jednodňové bábetko. Toto dieťa prežilo dva pokusy o potrat. Priniesli ho potom do nemocnice, aby urobili tretí pokus o potrat, ale kresťanská zdravotná sestra, ktorá tam pracovala, navrhla jeho mame toto. Prosím, nechoďte na potrat. Prosím, ak naozaj nechcete to dieťa, dokončite svoje tehotenstvo, bolo na to treba ešte pár mesiacov, a ak to dieťa nebudete chcieť, nájdeme niekoho, kto ho bude chcieť. A tak sa ten chlapec dostal k nám jeden deň po pôrode. Dali sme mu meno Markos. Keď mal chlapec jeden mesiac, zomrel na syndrom náhleho úmrtia kojencov. Je to dlhý príbeh a nemáme čas celý ho tu podrobne opísať. Keď som vošla s manželom do izby, tak sme videli, že je zle. Už nedýchal, len z neho vychádzal vzduch. Neviem, ako dlho bol v takomto stave a vieme, že prirodzene stačia 3 minúty bez kyslíka na to, aby nezvratne začali odumierať mozgové bunky. Žili sme na dedine a dostať sa do nemocnice do Guatemala City by trvalo celé hodiny, lebo bola práve dopravná špička a tak manžel musel ísť do najbližšieho mestečka. Nemocnice tam nemajú žiadne prístrojové vybavenie, nie sú tam žiadni odborníci a chýbajú im základné veci. Keď niekto nedýcha, čo potrebuje? Predsa kyslík, ale tam nemali ani len kyslík. A tak ich poslali do inej nemocnice. Markos už dávno nedýchal, bol celý modrý a nejavil žiadne známky života. Keď konečne prišli do tej nemocnice, Davidovi vytrhli dieťa z rúk, bežali hore schodmi, David bežal za nimi a začali ho oživovať. Nemali žiadne prístroje, tak to všetko robili manuálne. Ale už prešlo veľmi veľa času.
A vo vnútri Markosovho srdca a plúc sa nahromadil tak veľký tlak, že sa stalo to, že explodovali, rozleteli sa na kúsky. A tie kúsky plúc mu vyleteli spolu s krvou cez nos. A tak ho vyhlásili za mŕtvého. Nemala som ako o tomto vedieť, lebo v tom čase sme ešte nemali mobilné telefóny. Ale od okamihu, kedy odišli z dverí, som sa začala modliť v jazykoch. Modlitba v jazykoch uvoľňuje úžasnú moc. Viem, že mnoho kresťanov sa tomuto vyhýba a má k tomu odpor, ale je to výborný nástroj a my sa potrebujeme vrátiť k základom, aby sme pôsobili v nadprirodzene a používali každý Boží dar. Jazyky sú mocné, tak som sa modlila. Modlila som sa a modlila a modlila, dlho som sa modlila v duchu, až kým som sa prelomila do oblasti, kde je Boh, do hmatateľnej Božej prítomnosti a On na mňa zavolal menom, tak ako ja sa tu teraz rozprávam s vami a povedal mi, Becky, ja na to čo? Pokračoval, musíš vystúpiť proti duchu smrti nad Markosom a to teraz. Vôbec som netušila, čo sa deje s Markosom. Netušila som, že ho prehlásili za mŕtvého. Vedela som len, že situácia je zlá. A zrazu som počula seba, ako hovorím. V mene Ježiš sa staviam proti duchu smrti nad Markosom a uvoľňujem ducha života. A vtedy ku mne opäť počuteľne prehovoril Duch Svätý. Povedal, Becky, teraz musíš prehovoriť priamo k Markosovmu duchu. Sid, toto ma nikto nikde neučil. Jedine počas času modlitieb a pôstu som sa dočítala v Božom slove, že Ježiš povedal slovo, vyslal svoje slovo a ľudia boli uzdravení. Nijak som nemudrovala nad tým, čo mi Duch Svätý povedal, aby som urobila. Len som zrazu počula, ako hovorím. Markos, viem, že vo fyzickom svete je medzi nami veľká vzdialenosť, ale v duchovnej oblasti neexistuje žiadna vzdialenosť. Markos, potrebujem, aby si sám začal dýchať. Nevedela som, čo sa stalo. Markos, potrebujem, aby si sám začal dýchať. Teraz. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. A Boží duch. Boží pokoj na mňa zostúpil tak mocne, že to bolo hmatateľné. Nebol to pocit, bola to realita. Bola to hmatateľná Božia prítomnosť. Pokoj, ktorý prevyšuje každé ľudské porozumenie, ktorý je v Božej prítomnosti. A až o mnoho, mnoho hodín neskôr, keď sa manžel pre mňa vrátil a prišli ľudia, ktorí mi pomohli s deťmi, aby som mohla ísť tam, kde je Markos, tak mi manžel rozpovedal, čo sa dialo. Markosa prehlásili za mŕtvého, ako som vám práve opísala, a nik už s ním nič nerobil, nepokúšali sa ho už oživiť. Ležal tam vo vlastnej krvi, ktorá z neho tiekla spolu s kúskami plúc. Odišli s mojim manželom niekde ďalej na bok, kde mal podpísať nejaké dokumenty, aby mohol prísť ohliadač mŕtvol a urobiť si svoju prácu. A ako ku mne Duch Svätý prehovoril v mojej izbe a povedal, povedz toto, a ja som to urobila, tak ako blesk z jasného neba. Nik Markosa neoživoval, nebol na žiadnom prístroji, lebo ani žiadny nemali. Ale Markos sa zrazu zhlboka nadýchol, ozvalo sa. Lekári, môj manžel aj všetci, čo tam boli, sa otočili s výrazom čo? A rozbehli sa k dieťaťu. Sid, vysvetlíte mi, ako môže niekto, koho srdce a plúca sa práve rozleteli na kúsky a je mŕtvy, ako môže dýchať? Bol to duch života. Lebo som sa postavila proti duchu smrti, prikázala som mu odísť z toho tela a uvoľnila som ducha života. A ten začal dýchať za neho. Je to veľmi dlhý príbeh, ale verili sme v nové stvorenie srdca a dostali sme ho. Verili sme v nové plúca a dostali sme ich. V novovytvorené ladviny a dostali sme ich. V novovytvorený mozog a on ho má. Uzdravenie nie je len pre mňa, aby som ním slúžila. Boh hovorí, ak veríte, tak budete klásť ruky na chorých a tí sa zotavia. Ale aby ste úspešne slúžili uzdravovaním, tak poprvé, musíte sa naučiť to, čo Boh naučil mňa. Poprvé, musíte sa naučiť, kým ste v Kristovi.
A keď už spoznáte svoju identitu v Kristovi, môžete pôsobiť v jeho autorite. Prečo je dôležité, aby ste najskôr poznali svoju identitu v Kristovi, než začnete pôsobiť v jeho autorite? Dobre si pamätám, ako mi často ako mladému kresťanovi hovorievali. Len pôsob v svojej autorite, veď ti bola daná. Všetci sme to poznali, ale nik poriadne nerozumel, čo to znamená. Nevedeli sme, čo robiť s tou vedomosťou. Ale počas mojich modlitieb a pôstov ma Boh naučil toto. Poprvé, naučil ma, kto som v Kristovi. A ukázal mi to na príklade šerifa. Šerif má odznak, ktorý reprezentuje jeho autoritu. Ale ak ten človek nevie, že je vlastne šerifom, tak netuší, ako pôsobiť v tejto autorite. Dokonca ani nechápe, čo ten odznak autority znamená. Takže poprvé, ten šerif musí pochopiť, že je vlastne šerifom. Jasné? Keď potom pochopí, že je šerifom a čo vlastne šerif robí a aká mu bola vlastne daná autorita, tak potom môže začať aj vystupovať v tejto autorite. A potom začne vystupovať v moci toho odznaku. A toto musíme robiť aj my. Musíme poznať, kto sme v Kristovi, ako o tom hovorí Genesis 1:26 až 28. Boh nás stvoril na svoj obraz. Slovo obraz tu znamená zrkadlový obraz. Nová zmluva hovorí, aký je Ježiš, taký sme aj my v tomto svete. Mnohí ľudia veria, že budú uzdravení v nebi. Hovorím im, nebudete, lebo v nebi nebude žiadna nemoc, z ktorej bude treba byť uzdravený. Nevezmete si so sebou svoju pozemskú batožinu. Tu na zemi potrebujete pôsobiť v tejto autorite. Musíte panovať a podriadovať si satanové sily tu na zemi. Takže poprvé musíte poznať svoju identitu v Kristovi. Po druhé, musíte poznať Kristovu autoritu. A potom v tejto autorite, mocou viery, uvoľňujete prorockú a uzdravujúcu moc vašich slov. Lebo každým slovom, ktoré hovoríte, buď prorokujete život alebo smrť. Ale voľba je na vás, vy si volíte. Ak chcete chodiť v chorobe, tak neustále hovorte chorobu a jej príznaky. Ak chcete uzdravenie, nazývajte to, čo nie je, ako keby bolo. Viac už nespomínate choroby ani nemoci a vyhlasujete to, čo ešte nie je. V mene Ježiš ste uzdravení a urobení kompletným. V mene Ježiš. A takýmto spôsobom slúžite uzdravovaním a zázrakmi ľuďom vierou. Máte v sebe takú huževnatosť, divokosť a zúrivosť voči diablovi. A tak vás požiadam o modlitbu. Vystúpte proti každej chorobe, ktorú ste videli uzdravenú. V mene Ježiš sa staviam proti každej satanovej moci, ktorá útočí na vaše telo. Prikazujem slepým očiam, aby sa otvorili a videli. Hluchým ušiam, aby sa otvorili a počuli. Nemé ústa nech sa otvoria, jazyk nech sa uvoľní a hovorte v mene Ježiš. Prikazujeme epilepsii, aby odišla. Rakoviny odíďte v mene Ježiš. Artritída odíď z tiel ľudí. Prikazujem zlomeným kostiam, aby sa zrástli v mene Ježiš. Nech sa dejú tvorivé zázraky. Mozog je znova vytváraný. Pamäť sa obnovuje na 100% v mene Ježiš. Chrbtice sa vyrovnávajú v mene Ježiš. Skrútené kosti sa narovnávajú na Božiu slávu. Rakovina, cukrovka, borelioza, nezáleží na tom, aký to má názov, autizmus, alkoholizmus, epilepsia, nech to už je čokoľvek. V mene Ježiš preklíname tieto choroby, preklíname ich, a to až ku koreňu. A preklíname každú moc, ktorá stojí za názvom týchto chorôb, v mene Ježiš. A hovoríme vám, príjmite uzdravujúcu moc Ducha Svätého do svojho tela. Na 100% budete úplne, totálne oslobodení a uzdravení na Ježišovu slávu. Amen a amen.